tu a budeme tu vždy, aby sme dali mocným tejto krajiny vedieť, že my si zaslúžime spovedať. 20 rokov sme boli apatickí a možno to bol krajina, i sme sa tu zišli a dali to nahlas najavo. Ďakujem. Teším sa, hlas ľudu funguje perfektne. Dobre, pred nami človek, ktorý sa volá Viktor Polhoš. Dobrý deň, prajem. Volám sa Viktor Polhoš, zastupujem romskú komunitu za Veľkú Lomnicu. Žijeme, zišli sme sa tu pre spoločnosť, spoločnú vec, od roku 89. roku nás vláda moc stále rozdeľovala. Budeme, ktorá neprišla. Je najvyšší čas, aby sme sa všetci zjednotili a prestali sa bať. Na Slovensku bolo už zlá dosť. Horšie sa mať už nechceme, len lepšemu. Teraz záleží len na nás, ako chceme žiť. Ďakujem vám pekne. Pred nami ďalší Popračan, Maroš Kočan. Sa ukazuje a naši politici sa nám vysmievajú do ksichtov. Arogancia, aj na tieto protesty vlastne oni pristupujú ako arogantne. Čo to je za systém? Zlučiť predvolebné kampanie, preplácanie nejakých týchto vecí. Kto chce kandidovať, má možnosť sa ukázať v televízii tých vecí, ktoré ukazujú, aký zmysel to má, keď právny systém nefunguje. Najväčší zlodeji sú právnici pomaly. Opäť, a vidíte sami, je to vidno. Ďakujem Marošovi, ktorý už prestalo baviť jednoducho nadávať doma v obývačke a v krčmách s kamaráty. Sme tu a to je dôležité. A ešte jednu vec, treba im ukázať, že sa musia nás báť, začať nás báť sa a mať rešť. To chcú až zacítiť, alebo sú už ochotní konečne akceptovať aj vyjadrenia ľudí. Alebo potrebu naozaj dostať prosto povedané nakladačku. Áno! Takže v prvom rade chcem poďakovať každému, kto sem prišiel, lebo pred nejakými štyroma dňami sme ešte na Facebooku mali nejakých 200 ľudí, ja vás tu asi tisícka dúfam. Takže ďakujem každému, kto sem prišiel a dúfam, že ďalšie protesty budú ešte s väčšou a väčšou návštevnosťou. Ja by som chcel teraz predstaviť svoj postoj normálneho, triezveho, zmyšľajúceho človeka, ktorý má cca 20 rokov. To znamená, že ja sa pýtam, tá dnešná demokracia, ako vyzerá? Aj mali sme to rozdelenie republiky, pred ktorými mala byť referendum. Referendum nakoniec nebolo, republika sa rozdelila. To, čo nesiel Havel zjať do Česka, všetky priemyselné závody, nakoniec rozprával metóry, privatizovali ešte to, čo tu ostalo. Potom sem prišla ľavicová vláda, kde mi hovoria ľudia na východe chudobní, alebo dôchodcovia, že ako super, že bola ľavicová vláda, lebo naše prémie vianočné sa zvýšili o 33 eur, respektíve o 1000 korún. Lenže to, že postupne, ak sa tieto kauzy tu nám prehúpli, tak dnes stojíme tu. Som rád, že tu stojíme a mňa zaujali napríklad rozhovor včera, ktorý bol večer na TA3. Každý z nás môže tú myšlienku presadiť vyššie, pretože demokracia je vláda ľudu. Hej, demokracia je v podstate to, že každý z vás si môže svoj názor a aby vyšli na povrch všetky špinavosti, ktoré doteraz tu na tomto Slovensku máme a vyšli kandidovať ľudia, ktorí tam naozaj majú čo robiť.
a dovtedy spraviť referendum, ku ktorému každý Slovák bude pristupovať vážne a dá tam otázky, ako je to, že by mal hmotnú zodpovednosť každý jeden úradník. Od sekretárky na obecnom úrade, aby mal hmotnú zodpovednosť aj minister. Alebo mal žiguláka, alebo mal niekto dvojizbový byt, alebo niekto mal dom a chatu, to boli najväčšie rozdiely. Ako je možné, že dnes niekto nemá nič, je na ulici a niekto vlastní, povedzme, celé Tatry alebo vlastní obrovské korporácie podnikov a vlastní finančné skupiny. Ako tí ľudia k tomu prišli? To znamená, že zákon o preukázaní pôvodu majetku a nielen na verejných činiteľov, ale aj ich rodinných príslušníkov. Lebo nie, že ja prepíšem všetko na svoje deti, na svoje manželky a už v podstate ja nič nemám, nič nemôžem spraviť. To znamená hmotnú zodpovednosť, trestnoprávnu zodpovednosť, zrušenie imunity a podobne. Toto je bol pohľad mladého človeka. Pán Peter Fotu vám nechce niečo povedať, tak nech sa páči. Vážení priatelia, bol som pri tom 68. Žiaľ, prišli zo zbraňov a poplatili nás. Nemohol. Kraja, kde som, odkiaľ som zišiel, všetci v ostatných krajoch boli tam bývalí kádrovčici, ktorí ľudí vyhadzovali a potom oni išli rehabilitovať. V Košiciach sa stalo to isté. Tam som povedal kádrovčíkom, vieš čo, vypadni, nemáš tu čo hľadať. Bol si pri tom, keď vyhadzovali a teraz chceš rehabilitovať? Nie. Teraz by som vás poprosil, ste tu za dobrú myšlienku, ale dokiaľ za Poprad si dnes utvoríte jednu skupinu, ktorá bude v rámci celoslovenskej skupiny dozerať na to, čo sa robí, jak sa robí. Musí to byť čestný človek. Preto lebo v 89. množstvo ľudí obrátilo kabát a naraz tých najväčších tyranov sa stali tí najväčší demokrati. Takže dokiaľ nebudete mať privatizovať. Takže by som poprosil pre organizátorov tohto podujatia. Svinstvo, no, lebo občania Slovenska by mali tieto veci vedieť. Táto informácia nie je potvrdená, takže... No a teraz, čo som chcel povedať ja? O čom je kauza Gorila? Kauza Zuz vozí v Bentley. To je ako možné? Ako sa môže človek, ktorý má bežnú mzdu, voziť v Bentley? A to Bentley mu daruje pán, ktorý je dnes prezidentom futbalu na Slovensku a ktorý je priamo prepojený s organizáciami mesta Poprad. Áno, toto nie, toto je čo ako? Kde sú vyšetrovatelia? Áno. Kde sú prokurátori? Áno. Prečo nepreverujú tie podnety, ktoré sa napríklad podali ja na polícii a prokuratúre? Prečo sa dôsledne neskúmajú finančné obede, pracovné obede? Keď som sa pýtal, s kým obedoval, tak mi mesto povedalo, že nemá informácie, s kým obedoval. Keď som sa pýtal, z ktorej krajiny je tá osoba, s ktorou obedoval, nevedia. Keď som sa pýtal, z ktorého mesta je tá osoba, s ktorou obedoval, nevedia. Keď som sa pýtal, z ktorej organizácie je, keď tu dohadujú nejakú výstavbu business centra, neodpovedal. Pán primátor tohto mesta obeduje za vaše peniaze 30 eur, áno? A nevie doložiť. Alebo to vysvetlil, alebo ho odišiel kúpti, ja neviem, ako to nie je možno takto. Keď som to dal policajtom, keď som to dal prokurátorom, keď som to dal poslancom, a tuto aj poslanci, áno, tak som ich musel donútiť, aby tento prípad skončil na policii. Nie som dostal list od pani policajti, áno, pretože nevedia, kto je vlastník. Fajčím. Budem to mať dosť ťažké. Chcem povedať len jednu vec. Som Popračanom 23 rokov, takisto Slovákom a rátam, že Popračanom a Slovákom budem celý svoj život. Veľmi ma mrzí, keď vidím mladých ľudí, inteligentných, slušných, vzdelaných, odchádzať do zahraničia. Odchádzať do zahraničia, ako zahraničia nadávajú na to,
že sa na Slovensku žije zle. Ja si myslím, že tu tak zle nežije a sa tu môže žiť lepšie. Spomeniem jedného môjho kamaráta, ktorý tu je, ktorý pracoval pre jednu veľkú inštitúciu v Poprade. Cena jeho práce v minulosti 43 tisíc korún. Čistá mzda 17 tisíc korún. Ja sa vás pýtam, kde je tých 26 tisíc korún, keď nejaká veľká finančná inštitúcia si tu kupuje celé naše Tatry, vyháňa odtiaľto mladých menších podnikateľov a vlastní všetko. Kde sú tie peniaze? Kde je tých 26 tisíc korún z jeho výplatnej pásky? Tak poďme do ulic ľudia, fakt naozaj, neprestaňme jedným protestom, ukážeme, že sa ich nebojíme a konečne sa spojme Slováci bez ohľadu na to, či, ja neviem, vyzeráme takto, ako vyzeráme, či sme starší, či sme mladší, či sme Rómovia, akýkoľvek sme, každý máme svoj názor na život, ale buďme jednotní a konečne vás prosím pekne tých zlodejov vyženiem z toho parlamentu. Ďakujem. Dať, to je spolu za slobodu. Chcela by som vám všetkým poďakovať, že ste prišli. Chcela by som sa poďakovať všetkým, ktorí tam protestom a jednou hosti bola aj organizátorka Lucia Galová. Je to 26-ročná dievčina, ktorá naozaj z ničoho, tu si treba uvedomiť, že tento protest vznikol z ničoho a za dva týždne Tak toto si veríme. A keďže to je taká zima a pán Škirta spomenul niečo v cenzúre, čo bolo na Islande, tak by som rád niečo o tom povedal. Užia. A tak vyšli do ulic ako my a protestovali, parlament rozhodol, že urobia takú vec, že zmenia návrh. 93% ľudí hlasovalo znova nie. Tie banky skrachovali. Peter Lešičko. Dobrý večer. Ja by som sa vás všetkých tu prítomných chcel opýtať jednu dôležitú vec, ktorá trápi samozrejme aj mňa. A tá vec alebo tá otázka stojí tak, že všetci si ju asi teraz tu prítomní dávame, tú otázku kladieme a znie, koho voliť. Je jasné, že koho voliť nebudeme. To je perfektné. Pred nami sú poslední dvaja rečníci, potom bude okruh. Dobre, zohrajeme sa. Vydržte ešte. Peter Lorenčík. Strhávať mojim zamestnancov tie odvody, posielať im našim zlodejom, nechcem ich menovať, Fico a tak ďalej. A v podstate na auto. A budeme voziť dovtedy, keď sa toto nevyrieši a naozaj niečo neurobíme. Vyzývam týmto aj všetkých mojich kolegov, športovcov, aby sa do toho zapojili. My sme videní, sme v telkách, proste nás poznajú. A pokiaľ sa to nevyrieši, tak určite všetci sa musíme do toho zapojiť, či sme to my obyčajní ľudia, podnikatelia, športovci a všetci. Ak sa všetci zapojíme, niečo sa stane. Pokiaľ budeme to nejdu matkám, ktorí žijú z troch hroškov na deň, majú dva deti malé a nevedia čo ďalej. Ale idú im. A dnes je posledný rečník Dušan Domček. Máme k tomu aj mestskú muziku. Zdravím, dobrý večer všetkým Pražanom. Líšie! Thank you.